Obec Jablonové je situovaná 25 km od Bratislavy, čo predstavuje približne 20 minút jazdy autom. Malebná dedinka pod Karpatami ponúka dostatok súkromia pre vás a vašu rodinu, ako aj množstvo zelene pre aktívny odpočinok. Na konci obce na hranici lesa sa rozprestiera pozemok o veľkosti 6092 m2, obstavaný vysokým murovaným oplotením. Na pozemku je postavená luxusná rezidencia určená pre najnáročnejších klientov. Južne orientovaná rezidencia je v priamom spojení s okolitou prírodou. V podstate zo všetkých strán susedí s chránenou krajinnou oblasťou známou ako Malé Karpaty. Zastávaná plocha rezidencie je 620 m2. Na pozemku sa tiež nachádza samostatne stojací záhradný domček s predprípravou pre kuchyňu, ako aj koterce pre psov a dva uzamykateľné úložné priestory. Pokiaľ by nový vlastník mal záujem o ďalšiu výstavbu, prípadne len o dodatočne veľkú záhradu, k dispozícii zostáva viac ako 5000 m2. Samotná rezidencia ponúka najmodernejšie technologické riešenia, najkvalitnejšie materiály a veľkorysý priestor. Úžitková plocha predstavuje približne 500 m2. Interiér sa rozprestiera na dvoch podlažiach. Na prízemí sa nachádza veľkorysá obývacia izba, kompletne zariadená kuchyňa vybavená najkvalitnejšími spotrebičmi značky Miele. Priestranná jedáleň je oddelená od obývacej izby efektným biokrbom, poháňaným bioalkoholom. Ďalej tu tiež nájdeme dve samostatné spálne s priestrannými šatníkmi, z ktorých sa vstupuje do spoločnej luxusnej kúpeľne. Samozrejmosťou je priestranná vstupná hala s hosťovským WC a šatníkom. Zvyšná časť prízemia je vyčlenená pre luxusné wellness a fitness room. Na nového majiteľa tu čaká bazén, infrasauna, jacuzzi, fitness a samostatná sprcha. V miestnosti s bazénom bola použitá technológia vyhrievanej steny, ktorá sa stará o príjemné teplo. Taktiež bola použitá technológia rekuperácie vody a vzduchu, čo znamená, že bazén nevyžaduje žiadnu starostlivosť, len občasnú kontrolu. Wellness, ako aj celé prízemie, je veľkými presklenými plochami prepojené s veľkorysou záhradou a panorámou všade prítomného lesa. Hliníkové veľkoplošné okná sú vybavené vonkajšími, elektricky ovládanými hliníkovými roletami. Druhé podlažie pozostáva zo samostatného veľkorysého apartmánu o veľkosti približne 100 m2. Apartmán má k dispozícii priestrannú obývaciu izbu spojenú s kuchyňou, veľkorysú spálňu s veľkým šatníkom a kúpeľňu s vaňou a sprchovým kútom. Spálňa disponuje aj predpripravenou terasou o veľkosti približne 50 m2, ktorú je potrebné dokončiť o podlahu a zábradlie. Podlaha v celej rezidencii pozostáva z luxusnej talianskej dlažby. Priestranná rezidencia samozrejme potrebuje dostatočný priestor pre vozový park. Garáž o veľkosti 72 m2 bez problémov pojme 3 veľké autá. Dostatočný priestor pre ďalšie 2 až 4 autá sa nachádza pred garážou. Rezidencia, ako aj celý pozemok, je vybavená zabezpečovacím systémom s použitím kamier s nočným videním a pohybových senzorov. Rezidencia je tiež vybavená inteligentným systémom, ktorý ponúka širokú škálu možností podľa záujmu. Správnu teplotu v interiéri udržiava podlahové vykurovanie a stropné chladenie. O chod technológií sa starajú 3 tepelné čerpadlá. Pri výstavbe sa myslelo aj na najlepšieho priateľa človeka, psa. V obývacej izbe boli vybudované malé dvierka. Sú vyhotovené rovnakým výrobcom a z rovnakého materiálu ako okná v dome, aby všetko ladilo. Vonkajší koterec pre psov je vybavený vyhrievanou podlahou, aby ani v najväčšej zime nebola štvornohým miláčikom zima. V prípade záujmu o túto jedinečnú rezidenciu nás prosím kontaktujte.